Takže čaute, my sme kapela The Undying z Bratislavy. A, takže po jednom, toto tu, podo mnou, čo si tu brnká, je Dano. Hrá na gitaru. Tuto je Cyril, Cico. Je to bubeník náš, milovaný. Tuto máme Maťa. Čau Maťo. Maťo je druhý gitarista. A tuto je náš spevačík. Jakubko. Jakubko to som nedávno vymyslel takú prezivku. Ale normálne, že Kubo. No a ja som Lukáš, hrám na bas gitaru. A čo ešte? Chodí, že začína blast beat a mŕte sa tam tešíme, čo týka koncertu. Zajtra máme ďalší koncert, teda vlastne koncert pre blast beatom a strašne veľa na kame. Akurát máme skúšku a natáčame toto kratšie video na pauze. Dúfam, že nových zámkov robíme brutálnu show a budete sa tešiť na nás. Jasné, že spravíme show. Dúfam, že to bude mŕte ľudí. Musí tam byť strašne veľa ľudí, určite jasné. Máte sa nás tešiť, máte sa tešiť na dobrý hardcore a na dávku super muziky. Že Maťo. Že Jakub.